povedať ako hnev vypúšťaš, to je zábavné. Ježiš, to som ti hovorila, jak som sa s tým kuriérom povedala. Písali 70 minút, tak im dávam diplomaticky 80. Prešlo 14 minút, nikde. Ja už úplne, že do vývrtka, to není vôbec toľko času. Jak není toľko času? Keby ste mali ručnú brzdu a vypnuté auto, tak to auto sem za ten čas dotlačím. Prečo som sa to rozhodla riešiť, lebo aj v práci nemôžeš tak vybuchnúť. A občas to ujde. Jasne. Aj na kolegyne, hlavne na kolegyne. To, že ja mám ADHD, mi môže spôsobiť, že mám depresia, alebo sa to zamieňa často s depresiou. A čo som blbá, akože jakže robím jednu a tú istú chybu. Každopádne si rada, že ti vyšlo aspoň vysoké IQ pri tých Áno, to si hovorím, že ešte mal to na papieri. Ja mám v hlave ticho. Prvýkrát v živote mám v hlave ticho. Ja už konečne viem, keď mi niekto povie, že na nič nemyslí, že čo to je, na nič nemyslieť, tak je doma s dieťaťom, tak nech navarí, nech operie, nech uprace, nech príde chlap domov a nech má tak na tácke večeru. Ja nehovorím, ja mám skvelého muža. Ja som sa rozhodla to riešiť, lebo to vidím teraz u syna, že možno, že s týmto budeme mať do budúcna nejaké starosti. Strašne veľa ľudí z tej mojej generácie, hlavne žien, je nediagnostikovaných a stále sa doma trápia možno s niečím. Nemá im kto pomôcť. A teraz mi je to ľúto, keď ma mali 5 rokov a fakt si užívam, že sa túlime, ľúbime všetko. Len proste bolo to ťažké, že tie začiatky boli škaredé. Vítam v Zdravých kecoch Janku. Ja ti ďakujem, že si prijala pozvanie. Janka je žena, ktorá vo svojom živote narazila na ADHD a na poporodnú depresiu. Takže dnes bude reč o týchto dvoch záležitostiach. Začneme asi tým ADHD, čo povieš? A poďme na to. Ako si prvýkrát u seba spozorovala, že sa jedná o ADHD? Vieš čo, ja si myslím, že keby sme sa fakt vrátili podľa časovej osy, tak skôr by som povedala, že ako prvú som riešila tú poporodnú depresiu, lebo to nejak prišlo s tým pôrodom a s dieťaťom. A následne, keď stále som riešila to isté dokola vo svojom živote a potrebovala som sa už aj zaradiť do nejakého pracovného života, tak v rámci terapii sme prišli k tomu, že pozrieť sa na to ADHD. A je to také zvláštne, že ADHD mám asi od narodenia. Je to dedičné a poporodná depresia prišla potom, ale vďaka tomuto, že som to začala riešiť, tak som sa dozvedela, v čom je problém a pracujem na tom, aby to už teda tým pádom problém nebol. ADHD má asi 64 miliónov definícií, keď som pozeral na tú peknú knižku, ako to máš. Vieš nám povedať, ako sa to prejavovalo u teba? Aké príznaky to malo? Vieš, ono je to také, že ja by som to tak asi zhrnula, že neberiem to ako problém, ani nič ako zlé. Pre mňa, ja to stále beriem, že vďaka tomu som pochopila aj po rozhovoroch aj s psychiatrom, aj s psychologičkou, že moje zmýšľanie je unikátne, jedinečné a úžasné. Ja to tak beriem, že naozaj je to veľké pozitívum mojej osoby a mojej hlavy, čo všetko sa mi tam deje. A len škoda, že sa mi to všetko tak deje naraz v hlave, vieš, že 10 myšlenkových pochodov naraz a o 3 v noci ti píšem, či chceš pyrohy alebo halušky, alebo ty na pare. Každopádne je to o tom, že dievčatá majú úplne iné príznaky ako chlapci. A povedzme si, to ADHD tu bolo vždy, bolo tu od doby kamennej, podľa mňa od prvých praľudí, len išlo o to, že kedy to bola výhoda a kedy už nie. A dnes to ADHD vo veľa veciach tú výhodu prináša, ale niekedy fakt je to naozaj také, že sú tam tie aspekty, ktoré vedia tvoj život ovplyvniť aj dosť negatívnej miere. A je potrebné sa s tým naučiť pracovať a najlepšie sa s tým dá naučiť pracovať, keď sa to diagnostikuje ešte ako u detí. A tým, že naša generácia 30+, 35+ a tak ďalej, kde naši rodičia akože vôbec počuli o ADHD, keď sme my boli deti v tých 80., 90. rokoch, nehovoriac o tom, že nie každý mal možnosti, ak aj vôbec v tých možno veľkých mestách Bratislava, Košice, dajme tomu, ak by o tom aj počuli, tak super, ale na dedine bez nejakého finančného zázemia no proste neriešili tie deti, že tak ty máš ADHD, poďme sa na to pozrieť a poďme to riešiť. Vtedy to bolo také, že dostal si poza ucho, alebo proste tu seď a nerob hovadiny, alebo proste zalomili na tebo palicou, že a ty si taký a hen taký a proste nikto to nikdy neriešil. A u chlapcov to bolo vždy viditeľnejšie vraj kvôli tomu, že presne pri chlapcoch je tá hyperaktivita a také prejavy značnejšie než u tých dievčat. Napríklad ja si nepamätám, že by som ako dieťa bola nejako extrémne hyperaktívna, čo napríklad teraz viem, že v niektorých veciach som, ale na základe toho som si pospomínala na veľa vecí, ktoré to ADHD priam ukážkovo ukazovali, že je tam prítomné a že vieš, keby sme s tým pracovali, úplne možno by som dnes bola niekde inde ako som.
ale neľutujem to, hej, zase som spokojná so svojím životom. To znamená, že prvýkrát si k tomu prišla až v dospelosti? V dospelosti, respektíve prednedávnom, hej, ako nejaké veci videla som na internete, na Instagrame, na Facebooku nejaké videá, neviem prečo mi to tie algoritmy tak nejak zrazu začali ponúkať, hej. Asi, keďže už tá umelá inteligencia v mobiloch nejako pokročila, tak sledujú kadečo. Ale aj to psychoterapiou, lebo v podstate, vieš, riešim poporodnú depresiu a tie stavy, niečo sa zlepšilo a niečo stále pretrváva. Ideš do práce a zrazu zistíš, že proste, čo som blbá, akože jakže robím jednu a tú istú chybu u XY klientov, furt doka to isté, ja viem, že to je chyba a zase ju urobím a také tie nepozornosti a také rôzne veci a zrazu si povieš, že dobre, počkaj, ja sa na to musím pozrieť, čo to je. Takže najväčší problém si mala v práci, dajme tomu s koncentráciou alebo dokončovať úlohy alebo podobne? Áno, presne toto bolo, že v podstate máš sa na niečo sústrediť, neurobíš to, odkladáš to, prokrastinuješ, máš kopec úloh a proste vieš, že ten zoznam je nekonečný a namiesto toho, aby si ráno vstal a išiel za tým zoznamom a s tými úlohami pracoval, tak si povieš, že no dobre, tak len jedno sudoku, len jednu kapitolu v tej knihe a už zrazu nevieš, ako je večer a nič neurobila, alebo ráno zaspíš a máš budík ráno vstať a odniesť dieťa do škôlky a máš budík po obede vstať a ísť po dieťa do škôlky. Takže niektoré dni boli, fakt som si to uvedomovala, že takto to nemôže ísť ďalej. A našťastie nie som ten typ, čo proste by sa vzdával a celý život razím takéto svoje, že ani neviem, či to nazvať porekadlo, alebo akokoľvek sa tomu povie, že proste kto chce hľada spôsoby a kto nie hľadá dôvody alebo výhovorky alebo akokoľvek to je, takže ja som bola vždy ten človek, čo išiel a riešil, takže som sa dopatrala k tomu, doktorka fakt si dala záležať, urobili sme testy, trvalo to niekoľko hodín a niekoľko dní, týždňov som čakala na teda ten konečný posudok. Znova som navštívila svojho psychiatra, začíname s liekmi, bolo to chvíľu dobre, chvíľu som musela vysadiť tie lieky, znova idem na lieky a takto. Verím, že takisto ako pri tej poporodnej depresii, aj tu mi lieky nejako naštartujú pomôžu. A následne už to budem zvládať možno aj bez tých liekov po nejakom čase. Vieš nám povedať, ako prebiehal taký test na ADHD, ako ti to doktorka zistila? No, teda, či si to ešte pamätám, no, toto je tiež ADHD, ja si nepamätám, čo bolo včera, pamätám si, čo bolo pred rokmi. Máš papier ako keby s testom a máš tam či už matematické úlohy, logické úlohy, nejaké zameranie na pozornosť. Viem, že čo som pohorela, alebo aspoň ja som mala pocit, že teda som totálne pohorela, bolo keď boli písmená na A4 rozhádzané, veľké, malé, iný font, neviem čo, a mala som pospájať, alebo čísla, a mala som ich pospájať, vieš, že A, B, B, C, C, D, vieš, a teraz hľadať to, a teraz na všetky úlohy máš nejaký časový úsek a teraz som na to kúkala a úplne viem, že vo mne to vrelo, že prečo je každé iné? Prečo je každé iné veľkosti? Prečo nie sú zoradené? Prečo je to tak rozhľadané? Vieš, teraz úplne sledujem, hľadám, vidím to zo široka, ale nevidím nič. A tak no, takže už aj pri tom som si niekde tak povedala, že aha. Každopádne si rada, že ti vyšlo aspoň vysoké IQ pri tých testoch. Áno, to si hovorím, že ešte mal to na papieri. To už mi nikto nevezme. Aj vysoké IQ, aj veľmi dobré logické uvažovanie, aj logistické a tak ďalej. Čo samozrejme, za čo nie som úplne tak šťastná je, že som narcis, som generál a takáto veliaca osoba, ale však to vieme, tí, čo ma poznajú, vedia. A viacero takých menej pozitívnych vecí, ale beriem to tak, že to je všetko v poriadku. Ja na tom predsa musím zapracovať. Spomínaš si na nejaký najhorší zážitok v spojitosti s ADHD, ktorý ti priniesla? Vieš čo, áno. Tak to nie je zážitok, to sú tie symptómy, príznaky, volá sa to ADHD paralýza, alebo ako by som to takto povedala laicky, že si predstav dní alebo týždeň, dva, kde ležíš, nič iné nerobíš, fakt, máš dvakrát do dňa ti zvoní budík, ráno vstaň, iď s dieťaťom do škôlky, po obede vstaň, iď po dieťa a utápaš sa, lebo vieš, že proste ten zoznam úloh každým dňom rastie a nabaľuje sa a nie som schopná nič urobiť, nie som schopná vstať a ísť a urobiť to. A teda, keď som začala brať lieky, takú normálnu dávku, tak sa to zhoršilo a toto bolo pre mňa strašné, že už to bolo... Vedela som, že je to celé zlé, vedela som, že proste trápilo ma to. Telo
odmietalo počúvať príkaz môjho mozgu, že vstaň a choď a rob. Keď tu mám niekoho, aj keby len tu sedel a ma ignoroval, už len to, že tu niekto je, už len to je taký ten, že zabráni mi to tam si sadnúť na ten gauč a odležať si tam ten deň, vieš, a hlavne robiť. Už len 50% riešenia problému máš vtedy, keď ho pomenuješ, keď si ho uvedomuješ a pomenuješ a následne vieš, že áno. Ako zvládaš takú každodennú organizáciu, keď ADHD prináša hlavne impulzivitu a nesústredenosť? Skús nám opísať taký nejaký bežný deň v tvojom živote. To sa nedá. Vieš, to je také, že ako sa ráno zobudím, tak to ide, hej, lebo viem proste, že ja si naschvál niekedy fakt dávam také úlohy, že mimo bytu, mimo domu, lebo mám prácu s klientmi, ktorá ani vyžaduje, aby som niekde bola od 9. do 5. Toto u mňa nebolo skrz syna možné, vieš, akú máme situáciu, muž je vonku, takže jednoducho musím tu byť hlavne kvôli nemu prítomná. A teraz stále keď mám také, že ráno hneď ako prídem zo škôlky naspäť, musím sa obliecť, namalovať a ísť, tak OK, tak ten deň super zvládam. Ako náhle mám také, že ten home office, vieš, ako to je, že home office proste takéto trošku zlo pre mňa, hej, lebo si hovorím, že tak veľa vecí aj doma urobím, aj medzi tým dám prať, medzi tým dám sušiť, lenže problém je to, že ja vojdem ako teraz, išla som od paraku ku drezu, že idem napustiť vodu a naliať do ňoho vodu a už som zabudla za tú sekundu, čo som sa pohľadala, čo som chcela urobiť. Lebo už mám tam niečo iné rozrušilo, už vieš, takže toto je... A ešte sme zistili, že nemáme v zásuvke a čakáme na buchty zbytočné. Takéto situácie, ono si človek povie, keď to párkrát vidí a párkrát sa toho zúčastní, zasmeje sa, aké to je rozkošné a tak, hej, ale dennodenne s tým bojovať je niekedy fakt na palicu, že ideš proste z izby do izby a nevieš, čo si chcela. Pozri sa, žijem, robím, pracujem, o všetko sa viem postarať, máme tu aj poriadok, aj je tu čisto, aj všetko, čiže áno. Ale sú dní, kedy naozaj, že prekračujeme kvopky. ADHD kvopky, ten, kto má ADHD, tak asi vie, čo hovorím, lebo proste to je naše, že tu kvopka, a on tak preskakuje, že toto počká, hej. A potom, že muž ide domov a teraz treba všetky tie kvopky zrazu dať niekam. Povedz našim sledovateľom, čo ti najviac pomáha v takýchto ťažkých dňoch. Mať niekoho, s kým vieš o tom normálne hovoriť, ako ja mám kamošku tu oproti a proste Adi, počuj, dnes to je... povedať si, hej, že čo, pomenovať to a možno už len to, že to poviem niekedy nahlas, že to poviem niekomu, už viem, že dobre a idem a vstanem a idem a robím a periem a žehlím a odkladám a idem do roboty a naozaj potrebuješ mať tú podporu. Sám človek, možno sú aj takí jednotlivci, ktorí si sami s tým dokážu pomôcť a poradiť, ako majú môj obdiv, ja taká nie som. Chodím na terapiu a mám ju plne hradenú zdravotnou poisťovňou a myslím si, že každý má na to nárok. A len si stačí nájsť doktora a tiež takéto, že dlho sa čaká, dlhé termíny a neviem čo, vieš, tak ma to chvíľu tak odrádzalo, lebo naozaj som tomu uverila, ale potom som si povedala, vieš čo, ja zavolám, lebo toto už nepočká. Zavolala som, povedala som, čo je vo veci, termín som mala, myslím, do 2 dní. A som za to vďačná, že som volala hneď a proste nečakala som a nenechala som sa odbiť. A následne, keď som o tom začala hovoriť, lebo vieš, že ja som veľmi otvorený človek, takže proste čo na srdci, to na jazyku, tak som začala vonku o tom hovoriť a zrazu áno, vieš čo, kamarátka, že áno, a ja som bola a ja mám lieky. A v podstate zistili sme, že tu suseda tiež ADHD v plnom prúde, len to zatiaľ nerieši, teda popracujem na nej, aby možno to aj skúsila a tak ďalej. Stretávaš sa s tým, že to ľudia zľahčujú? Ale áno, určite by sa, možno, že aj dokonca aj ja sama o tom, a tak ako hovorím, že o tom verejne hovorím, tak o tom verejne nehovorím, lebo nie všetci vedia ani v rodine a tak. Nechcem sa s nimi o tom rozprávať kvôli tomu, že viem, aký postoj by k tomu mali, alebo ten zľahčujúci a ja by som... Nechce sa mi ísť do tej debaty. Skúšala si aj nejakú liečbu výživovými doplnkami alebo prírodnými postupmi? Všade, kde sú odborníci, idem a nechám si poradiť. O tomto študovali XY rokov vysokú školu, tak ako aj ty. Keď mi ty v lekárni niečo povieš, tak áno, ja ti budem veriť. Ale na druhej strane tu je tá moja povaha, ja tým výživovým doplnkom a všetkým tým voľnopredajným, možno tak z preju do nosa verím. A ostatné, to nie je pre mňa. Sorry. Neviem, či tu teraz akože dobrá reklama. Ale... Je to také, že problém ADHD je udržiavať nejakú pravidelnosť. A každé ráno vstať a prísť tu a zobrať tie lieky každé ráno v ten istý čas. Keby som tak mala brať antikoncepciu, tak som do 2 mesiacov tehotná. Čiže
Je to tak, že proste toto u mňa je veľmi ťažké, hej. Že máš nejaký špeciálny dávkovač. Nie som dávkovač, ale naozaj aj tie lieky na ADHD a tie lieky na obezitu a tak ďalej, čo som brala alebo beriem, tak fakt je to o tom, že tu ich mám, že dobre, buď si ich dám do kúpeľne, že viem, že prvá cesta moja je ráno do kúpeľne, tak tam už to mám nachystané, alebo tu. Lebo proste inak by som na to zabudla, hej. A mám tam, myslím, že mám tam v skrinke výživové doplnky na vypadávanie vlasov, ktoré som si kúpila po pôrode. Lebo samozrejme mi vypadávali vlasy. Som to ich odporučil? To už neviem, ale každopádne stále sú tam, myslím, že už sú pár rokov preexpirované, lebo som zobrala asi 3 alebo 4 a tak ďalej. Jediné, čo som brala po porode, viem, že bola tá Senovka a Benedikt. Áno. Smrdela som jak stajňa. Takže najviac ti pomáhajú klasické terapeutické postupy lekárov, psychológov, psychiatrov. To funguje tak, že áno, poďme sa o tom porozprávať a možno, že v tej chvíli, ako sa rozprávame, beriem to tak, ako teraz napríklad s tebou rozhovor s tou psychologičkou je úžasná. A proste veľa vecí, ako sa pýta, čo odpovedám a tak ďalej. V tej chvíli je to pre mňa rozhovor ako keby s kamoškou. A následne možno, že niekedy až doma mi to tak nejak podvedome, vieš, ešte sa stále nad tým zamýšľam. Tam je to tak, aby si sa nad tým zamyslela. A tam je to tak, aby to nejak podvedome, vieš, ti to vstrebalo tú informáciu, nejak ju spracovalo a možno urobilo tie kroky. Ja neviem, že to vždy prirodzeným spôsobom potom robíš tie zmeny. Aspoň teda u mňa to tak funguje. To znamená, že vieš, to, že to mám ja a som takáto a toto mi pomáha a nepomáha, to neznamená, že taký bude XY prípadov inde, lebo vieš, ako stále hovorím, že na to, že ja som sa rozhodla to riešiť, lebo to vidím teraz u syna, že možno, že s týmto budeme mať do budúcna nejaké starosti, tak je to o tom, že strašne veľa ľudí z tej mojej generácie, hlavne žien, je nediagnostikovaných a stále sa doma trápia možno s niečím, nemajú im kto pomôcť, alebo si sami nevedia pomôcť, alebo nemajú im kto pomôcť, nevie ich kto pochopiť, vieš, a potom sú tam tie blbé reči, ktoré tú ženu zraňujú a ani ona nevie ten dôvod a ani ten človek nevie, že jej ubližuje tým, čo hovorí a vieš, že to taký ten uzavretý kruh, ktorý môže, to, že ja mám ADHD, mi môže spôsobiť, že mám depresie, alebo sa to zamieňa často s depresiou, hej, lebo je tam veľa tých príznakov a každý je iný, individuálny a úžasný. Ale vravím, to, že ja mám ADHD, ja to stále hovorím, že pre mňa je to pozitívum, lebo ja viem, ako mi funguje mozog. A keď som napríklad brala lieky a ten mozog mi prestal tak fungovať, ako na chvíľu to bola taká facka, že ja mám v hlave ticho. Prvýkrát v živote mám v hlave ticho. Ja už konečne viem, keď mi niekto povie, že na nič nemyslí, že čo to je, na nič nemyslieť. No ja som sa rozpakala, vieš, lebo zrazu to bol taký pocit, ktorý som ja v živote nepoznala. A bolo ťažké s tým sa tak nejak zmieriť, lebo to je akože poznám sama seba, nepoznám sama seba, čo to je, vieš, že kto som. A prečo je to zrazu ticho, keď ja som bola zvyknutá, vieš, že aj výbuch v hlave. A keď o tom hovoríš, ktorý pocit bol lepší? To ticho v hlave, alebo to, že sa cítiš ako, že tvoj mozog inak funguje? Ťažko povedať, lebo po tých 35 rokov je to také, že ty s tým žiješ, aj to si ty, to ťa definuje. A teraz zrazu že nič, hej, ako ono to, išlo to uvažovanie, hej, proste hneď ako nastala situácia, vieš reagovať, vieš uvažovať, všetko toto mi zostalo, myslím si, ja to tak posudzujem, ale bolo to o tom, že mi to ako keby trošku chýbalo. A neviem to ďalej definovať, lebo samozrejme lieky som musela kvôli iným ťažkostiam zdravotným prestať na chvíľu brať, takže znova začínam s nejakou nižšou dávkou, čiže znova to budem ti vedieť povedať možno o nejaký čas, že čo a ako, ale každopádne vravím, mne to chýbalo. Čo by si odporúčila ženám, ktoré cítia taký podobný problém, ako máš ty? Neviem, či ho vedia, vieš tak zadefinovať, že toto je ten pocit, ktorý súvisí s týmto ADHD. Nechcem to nazvať choroba, za mňa to nie je choroba. Ano. Ale proste jednoducho, ako to ovplyvňuje ich život. Ak v negatívnej forme, choď a rieš to. Áno. Ak ti to nedovolí ísť do tej práce a zarobiť tie peniaze a proste potrebuješ ich, tak choď a rieš to, hej. Zdravotná starostlivosť, máme skvelý zdravotný systém, ktorý je zdarma, máme tu dosť odborníkov, ktorí tu ešte zostali, neodišli, tak teda áno, poďme a riešme to. Fakt, dá sa to aj zadarmo. To hovoria vlastne aj tie poučky, že pokiaľ je to už nejaký socioekonomický problém, tak to už treba riešiť potom s odborníkmi. Áno, aj s tou poporodnou depresiou v podstate ja som vyhľadala odborníka, myslím si, že až veľmi neskoro. Viac ako rok a pol, myslím, to trvalo vôbec si to uvedomiť a ja dnes presne viem, kedy bol ten okamih, keď som bola v starostlivosti tých lekárov a sestier, kedy si už vtedy mali uvedomiť, že aha, pozor, že tu sa niečo bude diať, poďme to monitorovať a poďme pomôcť tej žene. Mali zasiahnuť pri pôrode. Keď ti donesú tvoje dieťa ukázať a proste všade, vieš, že tá eufória, tá radosť, tá láska a všetko toto a ja som bola schopná otočiť, že tu máte dieťa. Tak mu dajte aspoň pusu.
Že si necítila radosť, keď sa narodilo to dieťa? Alebo... Tá radosť nie, ale proste, že že pozor, vieš, že čo sa deje. Malo by to okolie byť to, čo si to všimne. Akože ak niekto odmieta pomoc, vieš, kto nechce, tak nechce. Ale ak naozaj je, vieš, len to, že všimnúť si to a možno, že vtedy si tá žena povie, alebo vieš, ani to nie je normálne, že ty tak rozmýšľaš, že si nešťastná z toho dieťaťa, že ti vadí, že plače, že máš myšlienky na samovraždu, nedaj Bože na rozšírenú, že zabiješ aj dieťa, aj muža, aj seba, alebo čokoľvek, vieš, že to nie je normálne, tak to by si sa cítiť nemala. Ak sa tak cítiš, poď, je ľahká pomoc, poď. Máme tu odborníkov, ktorí ti pomôžu ti zadarmo. Nepotrebuješ peniaze, lieky sú zadarmo, nepotrebuješ peniaze, len sa porozprávaj, rieš to. Mala si takéto pocity? Mala. Počas? Mala. A je ťažké. Ako si sa s tým vysporiadala? Ťažko. Proste vedela som, že to je zlé, len vieš, ono to je také, že malý nechcel spávať, mal koliky, proste ja som bola v takej spánkovej deprivácii niekoľko mesiacov, že ja neviem, ako som fungovala, ja si to nepamätám. A teraz mi je to ľúto, keď mám malý 5 rokov a fakt si užívam, že sa túlime, ľúbime všetko, len proste bolo to ťažké, že tie začiatky boli škaredé. Čo by si odkázala ženám, ktoré takto trpia? Vieš, nielen ženám, ale tomu ich okoliu vlastne, nech si všimajú. Či to bude kamoška, či to bude sestra, mama, ktokoľvek z okolia. A naozaj sa potrebujeme o tom viac rozprávať, lebo ak nebudú matky, ak nebudú deti, ako kam ten svet speje, hej, vymrieme. Ešte sú tie ženy nejako degradované, ponižované, pritom dali niekomu život. Oni v sebe vytvorili nový život, ktorý priviedli na tento svet a tým to končí. Už všetkých zaujíma len to dieťa a všetko dokola a kedy pôjdeš naspäť do práce a tak ďalej a kedy zarobíš. Žijem v Košiciach. Ja si viem predstaviť, že niekde na Lazoch Hornej Dolnej a možno, že tam taká tá sieť vybudovaná nebude, aby sa človek až tak ľahko dostal k tej pomoci. Ale nič ti nebráni sadnúť do auta, na autobus, na vlak, hoď aj taxikom, pešo, na koni, to je jedno. Proste ak chceš tú pomoc a vieš, že ju potrebuješ, choď a získajú. Sú to odborníci, majú diplomy, študujú roky nie sú tam pre parádu, takže čo povedia, tomu ja verím. Mala si kvôli tomu problém vytvoriť si vzťah s vlastným dieťaťom? Mala. Už len tá myšlienka na samovraždu a ešte aj, že to dieťa, že na čo tu bude, na tomto svete už nikdy nebude dobre, čo všetko sa tu deje, od vojny, od korony, od izolácie, od konfliktov vo svete, od politikov a scény a tak ďalej, vieš, máš také zvláštne pocity v tej hlave, neriadené a pritom úplne, že... Nedalo sa to prekryť nejakými peknými myšlienkami? Vtedy ako pekné myšlienky, ja si pamätám, že som bola šťastná, že konečne zaspala, bol ticho. Alebo že proste každý deň som sa nachodila 10-12 kilometrov, lebo nikde inde nespal, len v tom kočiku. Čiže ty aj za to, že proste každý deň ubehneš tú polmaratón pomaly, tak proste ideš von, ťaháš to decko, či prší, či sneží, či hoď, jak som pod dažníkom bola, proste furt som musela ísť s kočikom vonku a jednoducho tie myšlenky tam ti idú. Si sama. Kto iný s tebou pôjde kočikovať za dažďa, hej? Zhruba rok som brala lieky. Ako ja som tú zmenu pociťovala veľmi rýchlo po nástupe tých liekov, čiže už to bolo lepšie. Stále to bolo náročné, ale bolo to lepšie. No a následne teraz, ako vravím, malý má 5 rokov, je to všetko za nami, je to taká smutno, pekná spomienka, že šla si, vyriešila si, zvíťazila si. Máš nádherného zdravého syna, máš s ním vzťah, ľúbite sa. Len vieš, tie prvé spomienky s tým novorodencom, keď si to máš užívať a milovať a prekypovať láskou a vidieť jednorožce, toto tam nebolo. A to mi chýba niekedy si tak zaspomínať, že tie pekné pocity to úplne tak zadusilo všetko toto, vieš. Ale vravím, stále si užívam to, keď je malý, aj keď je veľký, ale je malý, proste môj miláčik ráno príde ku mne do posteli, sa potúli a tak moja studená žaba. Ale jednoducho stále hovorím, že zvládla som to, teším sa z toho. Spomínala si, že máš úžasného muža. Mám. Ako to vnímal on? Vieš čo? Aké to bolo pre ňoho? Ja si myslím, že pre všetkých to bolo náročné, lebo myslím si, že videl asi, že ani že by to takto byť nemalo a že nie som šťastná a že celá tá situácia bola zúfalá. A myslím si, že naozaj dostala sa mi od neho podpory, keď som mu povedala, že ja som mu najprv nepovedala, že kam idem a čo budem robiť. Využila som na to príležitosť, keď nebol doma. Lebo to, že to všetko nejakým spôsobom riešiš vo svojej hlave a nikomu to nepovieš a nezdieľaš to s nikým, to je to najhoršie, čo môžeš robiť. Vieš nám ešte povedať, čo by si mal človek všímať na tej matke? Že má nejaký problém, že sa niečo deje? Vieš, to je také rôzne príznaky. U mňa to bola taká tá permanentná nervozita, takéto nešťastie.
A najhoršie, proste, tu boli strašné reakcie, keď dieťa plakalo. Keď moje dieťa plakalo, ja normálne som sa cítila, že... Úplne som to brala, že katastroficky, keď dieťa plakalo. Pritom, keď dieťa zaplače, iná žena príde, prebalí, nakojí, uspí, ide ďalej, alebo sa s ním pohrá, alebo tak. Ja som nebola, vieš, už pre mňa pláč znamenal nejaký problém, požiadavku, proste... Nebol to taký prirodzený púd, ako by si povedala. Nie, vôbec. A dodnes to tak je, že proste, keď nejaké dieťa plače, a či kamošky, či hodziko, ber to odo mňa. Ja to nemôžem počuť, ja sa otočím a idem preč. Myslíš, že tvoje dieťa cítilo všetko to, čo si prežívala? Určite áno. Tak myslím si, že to dieťa to cíti. Je v podstate s tebou koža na kožu, keď sa ho snažíš kojiť a je v podstate s tebou non-stop. Ako ono, ten novorodenec z teba preberá tú energiu. To je veľká pravda, lebo ja keď som tu s ním v šatke poviazaná na fidlopte, lebo nechce spať a teraz už nevieš, čo by si ho, jak by si ho zatriasol, to je najhoršie. Z toho som mal nočnú moru, že syndrom traseného dieťaťa existuje. A ja stále, keď som ho držala, ja proste som išla, ja som ho položila, lebo som sa bála, že s ním zatrasiem. Toto mi normálne išlo non-stop v hlave, že netrazním, vieš. A ja už keď som videla, vieš, že netraz, tak som ho položila, dobre, a tak, ale presne na fidlopte, vieš, že on je pri tebe, on je na tebe a tak. Ale aj ten kontakt, vieš, keď poviem, že mi vadilo, keď som ho mala na prsu, že sa ma chytá, že mi chytá vlasy, že mňa sa chytá a že mi tu škrapka, vieš, tak pri tom, že by si to mala užívať, vieš, že to proste ten dotyk telo na telo, koža na kožu a také, vieš. A toto, za týmto mi je smutno, vieš. Akože druhé dieťa nechcem, nebudem riskovať, fakt sme si povedali, že nie, že jednak už aj ten vek, aj celkovo, že proste po týchto skúsenostiach, i keď viem, že bola chvíľu debata o druhom dieťati, že viem nájsť pomoc, keby niečo. Jednoducho už som sa neodhodlala, že proste povedala som si skrz tieto skúsenosti asi nie. Je niečo, čo by si záverom chcela odkázať s našim sledujúcim? No, ak by to mohlo len jednej žene pomôcť, že si uvedomiť, že skúsim sa s niekým o tom porozprávať, alebo možno ak by to aj mužským alebo akýmkoľvek sledovateľom pomohlo si povedať, že dobre, budem sa viac zameriavať na to svoje okolie, tak možno, že je to už len to je tá pridaná hodnota. Janka, ďakujem, že si prijala pozvanie do Zdravých kecov. Verím, že si priniesla zaujímavé informácie aj pre našich sledovateľov. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne môžete napísať dole do komentárov. Sme radi, že nás sledujete a vidíme sa na budúce. Ahoj. Ahoj.